Mandy, tak vieme o tebe, že na Strečne, na Hrade si už bolo, ale teraz si vyskúšal aj tú vodu pod ním vo Váhu. Aké to teda bolo? Bylo to krásný. Já jsem ani nečekal, že to bude tak pěkný. Jsem se něco dozvěděl o vaší slovenské krajině tady, takže bylo to i poučný, takže pěkný. A jsi se bál vody, lebo byly také úseky, kde ta voda byla trošku větší? No, byly vlny, ale já si myslím, že jsem dobrý plavec, takže jsem se vody nebál. Netěklo šampanské z toho pohára, ani žádné halušky, teda typické slovenské, ale co jste to jedli? Jedli jsme tresku, já jsem jet za ty dva roky, co jsem tady poprvé. To mi zachutnalo, takže myslím si, že bych si ji mohl dávat častěji. Tak jsme majstri Noáčo, Noáčo, Noáčo. Tak jsme majstri Noáčo, Noáčo, Noáčo. Robo, máme za sebou potě, je to ľahšie držať sa na ihrisku tu stabilitu alebo na tej vode? Tak ja osobne som bol na tom prvýkrát, ja som sa to snažil užiť a také príjemné spestrenie dňa to bolo pre mňa. Bol si na tej majstrovskej lodi, kde bol ten pohár, ako chutila tá treska z neho? Á, tak treska bola výborná, užili sme si to a budem rád na to spomínať. Čo ste sa nejaké zaujímavosti dozvedeli o Váhu samotnom? Tak rozprávame vám nejaké tie spomienky, ja som si to rád vypočul, lebo osobne o tom nič neviem. Chlapci jedno dievča stiskajú. Špalo, tak dnes na miesto tréningu takýto team building, stalo to za to? Ja si myslím, že áno, bolo to výborné. Ja som bol osobne prvýkrát na tých pletiach a vôbec som nečakal, že to bude až takéto zábavné a užil som si to. Čo ste možno konkrétne teda robili na tých pletiach, čo ste všetko dozvedeli? Tak porozprávali nám tí pletníci, že aké tie miesta sú dosť nebezpečné, potom kde je to také lepšie. Hlavne sme si potom dali tú dobrú tresku z tej majstrovskej trofeje a zabávali sme sa. Ako chutila? Bola výborná ako stále.